Poznáte to. Niektoré situácie vám môžu dať celkom zabrať. S pokazenou technikou toho v práci veľa nespravíte. A potom to príde. Dlhé čakanie na servis, zapožičanie náhradného stroja, všetko niečo stojí a potom tá výsledná faktúra, no, určite nepoteší. Vo VZV Tech na to ideme trochu inak a spokojnosť našich zákazníkov je pre nás, ako sa hovorí, alfa omega. Naši odborní asistenti po telefonickom rozhovore... počkať. Tak až teraz. Naši odborní asistenti po telefonickom rozhovore spracujú všetky vaše požiadavky a okamžite začnú konať. Ako to u nás funguje? Ak máte stroj zakúpený u nás a máte vážny problém, to 24 hodín sme u vás a to nech už sa nachádzate kdekoľvek na Slovensku. A ak aj náš zákazník nie ste, vždy urobíme maximum preto, aby sme vám pomohli vyriešiť váš problém. Navyše našim zákazníkom zapožičiame náhradný stroj po celú dobu opravy. A to najlepšie, úplne zdarma. Pretože dobre fungujúci servis je základom pre akúkoľvek spoluprácu. V čom je VZV Tech výnimočné? No tak páni, sústreďme sa. Sme exkluzívny predajca novej manipulačnej techniky, vďaka čomu dokážeme ponúkať tie najlepšie ceny na trhu. A teraz sa podržte, vďaka nami vyvinutému systému starostlivosti SSC vám dokážeme ponúknuť až 7-ročnú záruku na celý stroj. Preto či už potrebujete obratný elektrický skladový vozík, pracovné plošiny, vozík na prevoz paletového materiálu, alebo aj takýto terénny stroj do najextrémnejších podmienok, sme tu pre vás. Navyše, ak sa rozhodnete pre kúpu nového stroja, hodnotu toho starého vám odpočítame z ceny a dokonca vám zvyšnú sumu dokážeme rozrátať do splátok. Aby sme nezabudli, tak tiež ponúkame špičkové služby v oblasti full service, kedy zákazníkovi poskytujeme servisnú non-stop linku pre okamžitú podporu. Ale poďme si to zhrnúť. Prečo teda VZV Tech? Máme bohaté referencie. Zákazníci využívajú naše stroje už od roku 2006. Výrobca HC Forklift patrí medzi 8 najväčších výrobcov manipulačnej techniky na svete. Ako jediný na trhu ponúkame vlastný patentovaný systém proti prevráteniu stroja z dôvodu jeho preťaženia. A ako nový zákazník si môžete akýkoľvek stroj zdarma požičať pre otestovanie, či spĺňa všetky vaše očakávania. Čo myslíte? Znie to skvele, no nie? Tak neváhajte, kontaktujte nás a zistite viac, pretože profesionálov spoznáte podľa práce, nielen slov. VZV Tech.